Mesiac júnie z pohľadu katolíckej cirkvi zasvetený najsvetejšiemu srdcu Ježišovmu. Púď veriacich konaná pri tejto príležitosti má v holíči už 75-ročnú tradíciu. V nedelu 10. júna sa na tejto slávnosti opäť zišli veriaci z holíča, z popudinských močidlian, Trnovca, Skátova, Kopčian, Petrovej vsi, Letničia a okolia. Sprevádzaní kňazmi prešli v procesii z námestia svätého Martina ku kostolu božského srdca na námestí Mieru. Na slávnosti sa spolu so svojimi manželkami ako každoročne zúčastnili aj primátor Zdenko Čambal a jeho zástupca Rastislav Caletka. Vývrcholením púte bola Svetá Omša, ktorú celebroval opát kláštora premonštrátov na Pražskom Strahove Michael Jozef Pojezný. Bohoslužby sa konali aj za účasti kniazov holíckej farnosti pátra Matúša, pátra Viktora a pátra Bazila. Opát Michail v homílii zdôraznil predovšetkým význam či dôležitosť lásky. Pripomenul, že sa všetci máme starať o dobro blížnych a vzorom k tomu je Božia láska k nám, ktorá nás spája v rozmere náboženskom i spoločenskom. Je potešujúce, že aj v tento sviatok sa mnohí mladí ľudia oblekajú do ľudových krojov a i touto formou udržiavajú tradície našich predkov – a tak aj obetné dary hlavnému celebrantovi opäť priniesli mládežníci v holických krojoch. Slavnostnú svetú omšu i tentoraz prevádzali piesne v podaní členov chrámového speváckého zboru v Holíči. V závere bohoslúžieb zaznela modlitba litánii k najsvetejšiemu srdcu Ježišovmu.